Vitajte pri sledovaní videorecenzie na japonskú uhlovú brúsku Makita GA5030R. R znamená, že má plynulý rozbeh, tzv. Soft start. Konkrétne tento model je vyrobený v Rumunsku. Dnešný test bude zameraný na praktickú ukážku. Na rozdiel videorecenzie minulej, ktorú môžete nájsť na našom YouTube kanáli, prípadne na portáli heureka.sk. Táto recenzia bude zameraná skôr prakticky a ukážeme si, ako si poradí s jednotlivými druhmi materiálu, či už je to oceľ pri rezaní delení, alebo brúsení, alebo betón, prípadne drevo. Táto, na rozdiel od tejto, je vyrobená ešte v Japonsku v roku 2010. Mám s týmito brúskami odrobených zhruba vyše 120 hodín. Je s nimi maximálna spokojnosť. Rozdiel v nich je ten, že japonská uhlová brúska vyrobená v Japonsku konkrétne nemala ešte plynulý rozbeh, má trošku iný tvar vypínača a menej flexibilný kábel na rozdiel od tej rumunskej. Ukážeme si ukážku aj jednej, aj druhej. A začneme rezaním materiálu, konkrétne jakla, zhruba 2x2 cm železného a budeme ho rezať kotúčom na železo 1 mm hrubým. Pri práci vždy prosím používajte ochranné pomôcky, to znamená okuliare. Masku minimálne FFP2. Chrániče sluchu, buď takéto, alebo minimálne štupliky do uší. A samozrejme pracovné rukavice. Predvedieme si nasledujúce kotúče. Rezný kotúč, spomínaný, 1 mm hrubý. Vejárový kotúč, alebo tiež lamelový, ľudovo povedané. Okružná kefa, alebo ľudovo povedané kartačový kotúč. Pri všetkých kotúčoch sa vždy uistíte, že ich minimálne prípustné otáčky zodpovedajú prípustným otáčam uhlovej brúsky. Kotúč na betón alebo dlažbu obklady. A potom si vyskúšame aj kotúč na suchý zips, na rôzne brúsne papiere rôznej zrnitosti. A začneme rezaním tohto materiálu. Výrobca odporúča vždy používať obe ruky. Aj keď je to veľmi kompaktná brúska, výkon na 720 W s otáčkami 11 000 za minútu, vždy je lepšie používať aj tento úchyt. Pri rezaní materiálu nikdy na brúsku netlačte, voľne ju priložte a svojou váhou vám bude delý materiál. Ďalším kotúčom, ktorý si vyskúšame, je kefa okružná, alebo tzv. Kartačový kotúč a vyskúšame si ju modelom brúsky vyrobeným v Japonsku v roku 2010 bez soft startu a vyskúšame si ju pri brúsení, respektíve čistení noža záhradnej kosačky. Tento kotúč je takisto výborný pri brúsení rôznych hrdzavých povrchov. Krátka ukážka. Takýmto štýlom si veľmi jednoducho a veľmi rýchlo očistíte akýkoľvek povrch bez veľkej námahy. Len sa stále uistíte, že kartačový kotúč alebo kefa okružná, ktorú kupujete, jej minimálne otáčky zodpovedajú minimálnym otáčkam uhlovej brúsky.
Ďalším kotúčom, ktorý si predvedieme, bude VR-ový kotúč, alebo ľudovo povedané lamelový kotúč, ktorý je podstatne lepší pri brúsení rôznych hrdzavých povrchov alebo brúsení rôznych nástrojov, ako je napríklad nôž záhradnej kosačky alebo brúsenie zvarov, a je o mnoho, lepší ako klasické brúsne kotúče, ako je napríklad tento. Ja to už vôbec nepoužívam, ja už používam len VR-ové kotúče, ktoré sa dajú kúpiť od 2 do 3 eur. A používam dokonca aj menší priemer, nie 125, ktorý je originál pre uhlovú brúsku Makita GA 5030R, ale používam aj kotúče menšie do 115 priemeru. Názorne si ukážeme, ako si s takýmto kotúčom viete nabrúsiť nôž záhradnej kosačky, a použijeme tentokrát model japonskej uhlovej brúsky Makita GA 5030, vyrobený v Rumunsku v roku 2020. Tieto nože záhradnej kosačky alebo záhradného traktora stále brúsime zhruba pod uhlom 20 stupňov, a v momente, keď ich máme nabrúsené, použijeme na vyvažovanie takúto pomôcku. Stojí to 5 eur a viete, že po takomto vyvážení máte nôž dokonale vybalancovaný a nepoškodíte si hriadeľ svojej záhradnej kosačky alebo traktora. Čiže pristúpime k samotnému bruseniu. Osobne mám s brúsením rôznych záhradných nožov pre rôzne záhradné náradie s týmto kotúčom vynikajúcu skúsenosť a môžem ho len odporučiť. Predposledným kotúčom, ktorý si dnes vyskúšame, je kotúč na rezanie dlažby alebo betónu. Tých variácií týchto kotúčov je veľké množstvo, môžu byť aj prerušované tu na... A vyskúšame si ho na rezaní, respektíve delení kúska betónu 4,5 cm hrubého. Čiže môžeme začať. Sami ste mohli vidieť, že bez akéhokoľvek tlačenia to zvládol veľmi dobre a hodí sa tak na dlažby, ako aj na rezanie tenkých kúskov betónu. Prevažne však na dlažby. Posledným typom nástavca na uhlovú brúsku Makita GA 5030R je tzv. Unášač na suchý zips, na ktorý si môžete nalepiť brúsne papiere rôznej zrnitosti. A tento typ unášača nie je vyložene odporúčaný výrobcom, ale väčšina užívateľov tejto uhlovej brúsky ho aj tak používa. Namontujete ho veľmi jednoducho, zaaretujete hriadeľ a v smere hodinových ručičiek ho utiahnete rukou. A následne nemôžete brúsiť rôzne drevené povrchy. Ja mám z hodovkosti rovnú dosku, ale brúsil je veľmi vhodný hlavne na rôzne oblé plochy, ako napríklad brúsenie dubových súdov a podobne. Na takéto rovné plochy sú možno vhodnejšie napríklad vibračná brúska alebo pásová brúska, ale viete si pomôcť aj týmto. Ukážem vám, ako to funguje. Následne potrebujete povrch ešte jemnejším brúsnym papierom úplne vyhľadiť, prípadne excentrickou alebo vibračnou brúskou. To by bolo na dnes všetko.
Ďakujem za sledovanie a prajem pekný deň.